Ahojte, pripravíme si vajíčkovú pomazánku. Bude to prvá z 30, ktoré mám pre vás pripravené. Na použitie bude treba 7 vajec, maslo. Ja som použila maslo s cesnakom medvedím. Vy môžete použiť obyčajné maslo, mám 100 g, strednú cibulu, tak na špičku, slabú špičku lyžičky kávovej korenia a takto soli. Trošku viac než toho korenia. Do masla budem všetko zapracovávať. Najprv žltka. Postupne si ich povyberám z vajíčok. Takže žltka som si oddelila od bielkov, teraz si ich zapracujem pomaličky do masla. Takže teraz si pridám korenie a sol. Ešte si to trošku premiešam. Pridám 2 malé lyžičky horčice. Môžete použiť obyčajnú, ja dám kremskú. Do natierky si na budúce môžete pridať napríklad aj mrkvu postrúhanú alebo syrokrém. To už záleží na vás. Teraz pridám cibulu, je taká asi stredne veľká, nadrobno pokrájaná podľa možností. No, dobre. A teraz nakoniec si ešte postrúham najemno bielka. Môžete si ich tiež aj pomačkať alebo pokrájať, ale ja si ich vždy takto najemno strúham. Pomazánku, keď budete chcieť krémovej konzistencie, tak si ju na záver môžete vyšľahať v mixéri. Môžete ju použiť, keď bude vyšľahaná na jemnúčko aj ako náplň, napríklad pred Veľkou nocou, že si urobíte krém zo všetkých ingrediencií okrem bielkov, ktoré potom môžete ozdobnou špičkou naplniť, alebo môžete použiť na zdobenie jednohubiek, kanapky si urobiť. To už bude na vašej voľbe. Takže teraz si na záver primiešam k pomazánke postupne postruhané bielka. Budem si ich tam pridávať po troške. Takže natierku mám premiešanú. Inak môžete si do nej použiť, ja som použila červenú cibulu, tak vy môžete použiť tiež červenú alebo hociakú inú, ktorú budete mať doma, prípadne mladú cibulku alebo pažitku. A táto nátierka je dobrá aj s čerstvým kvoprom. Podávať ju môžete napríklad na rohlík. Na budúce si spolu môžeme pripraviť tvarohovú alebo tuniakovú, môžete si brinzovú, môžete si sami vybrať, že ktorú by ste chceli. Takže podávame s pečivom alebo s chlebom. Je to už vaša voľba. Ďakujem. Ahojte.